Bratislavskom mestskom divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava sa zišli opäť špičky slovenského hudobného priemyslu. Odovzdávali sa tam ceny Slovenského ochranného zväzu autorského SOZA. Najhranejšou skladbou za rok 2023 sú Pomaranče z Kuby skupiny Hex. Zatancuj si so mnou je najhranejšou skladbou online priestoru. Dá sa povedať, že iné žánre kráľujú tomu online, tak som veľmi milo prekvapený, že ja vlastne už myslím, že druhýkrát mám túto cenu. To Zatancuj si so mnou je niečo, čo sa aj u mňa dá považovať za neopakovateľné, niečo, čo prečilo všetky moje doterajšie hity, ktoré vôbec neboli zanedbateľné. Najúspešnejším textárom sa stal Vladimír Kraus. Najúspešnejším autorom online je Kali. Chcel by som sa samozrejme poďakovať v prvom rade svojej rodine, manželke a dcerke, pretože keď človek nemá doma pohodu, tak nevie tvoriť. Prvenstvo v kategórii skladateľ najhranejších hudobných diel získal Ivan Tásler. Je príjemné dostávať takúto cenu už po niekoľkýkrát a je to ocenenie mojej tvorby, mojej muziky a našej kapely, takže je to veľká česť pre kapelu IMT Smile a pre mňa, že takto pesničky IMT Smile a moje, ktoré som aj zložil pre ostatných interpretov, fungujú už roky. Najúspešnejší mladý autor v kategórii do 25 rokov je Simon Štubniak alias The Carl Simon. V júni 2023 vydal album Zvláštny svet. Myslím si, že to je taká známka toho, že to má aspoň nejaký zmysel a že ľudia to počúvajú. Ja by som chcel hlavne poďakovať každému hudobnému dramaturgovi a rádiám, ktoré zaradili moje tracky do playlistov a ďakujem proste s fanúšikom, rodine, že vďaka ktorým to môžem robiť. Cenu za najúspešnejší hudobný nosič získala Zuzana Smatanová za album Rozprávač. Tá divákom a poslucháčom predstavila song Prútikár. Je to vlastne duet s Richardom Autnerom a pre mňa je veľmi vzácna, lebo práve som si to celé tak nejak vymyslela, že chcem duet s Richardom, ktorý ma očaril svojou hudbou, svojou osobnosťou, tým, aký je človek a hovorím si, s týmto chalanom ja proste musím mať duet. Veľkú cenu SOZA za celoživotné dielo získal skladateľ, aranžér a dirigent dýchovej hudby Ikon Kopáčik a hudobná legenda Janko Hocký. Tento na pódiu počas slávnostného gala večera rozbalil s Marianom Čekovským. Zápis do Zlatej knihy SOZA nežijúcim autorom patrí skladateľovi a dirigentovi Ladislavovi Holoubkovi. Som prevzal cenu pre Ladislava Holoubka, ktorý bol naozaj skvelým hudobným skladateľom, napísal 7 opier. Mal som tu česť, že som ho zažil naozaj ešte v tom jeho živote. Ako sa dalo očakávať, do Zlatej knihy SOZA zapísali aj zosnulého skladateľa, hudobníka a elanistu Vaša Patejdla. Hudobnú poctu mu vzdalo trio Zimániová, Bujan, Smorík. Vážime si toho, veľmi si toho vážime, že sa na Vaša nezapomnělo, že ho lidi mají rádi. Točka, kdyby tady byl, tak by si toho velmi vážil. A my sme také za to šťastní, že ako lidi i po smrti ako oceňujú. Ja som veľmi rád, že ceny SOZA existujú už od roku 1996, pretože keď si dáme na jednu časovú os všetkých tých výťazov, všetky tie skladby, všetky tie žánre, či už ide o štatistické ceny, alebo či ide tie honorárne, tak máme veľmi v skratke veľmi zaujímavú a podstatnú časť hudobných dejín Slovenska. A to som rád, že môžem byť toho súčasťou a už niekoľko rokov, či už ako moderátor, scenárista alebo človek, ktorý sa okolo toho motá. Je to podujatie, ktoré mám rád, pretože si myslím, že má veľký zmysel a jeho zmysel doceníme paradoxne možno až po tých rokoch. Slávnostný večer sa nezaobišiel bez afterparty za účasti mnohých osobností spoločenského a kultúrneho života. Z Bratislavy Viliam Šuška.